Svätý Marek Asketik hovorí, musíme nenávidieť chamtivosť, marnomyselnosť a zmyselné potešenia ako matky nemorálnosti a macožských čností. Svätý Marek Asketik v tomto poučení iba pripomína príkaz, ktorý sme dostali od Ježíša Krista. Vy teda buďte dokonalí, ako je dokonalý váš nebeský Otec. Svätý Ignác Briančanin hovorí, Boh človek, ktorý trpel a bol pre nás ukrižovaný, vyžaduje od svojich následovníkov a učeníkov napodobňovanie jeho utrpenia, obetovanie všetkých dočasných vecí pre večné, všetkého pominejúceho za nehynúce. Musíme byť učeníkmi a nasledovateľmi Boha človeka celým svojim životom. Len človek, ktorý sa celou vážnosťou rozhodne k nasledovaniu Ježiša Krista a pozorne skúma jeho zákon každý deň, dokáže skúmať svoje srdca, spoznať v ňom hriešne vášne. Čím viac pokročí na ceste očisťovania, tým ich zreteľnejšie vníma a chveje sa hrôzou nad ich ovocím. Vidí bezodnú priepasť pádu človeka a jeho následky v sebe samom. To v ňom vzbudzuje odpor voči vášňam a jeho zápas voči ním naberá až formu mučeníctva. Kto s ľahostajnosťou pristupuje k svojej viere a ešte sa neodhodlal pre život podľa evanjeliových prikázaní, môže síce v sebe spoznať niektoré prejavy vášni, ale toto poznanie ho neznepokuje ani ho nenúti ku krokom na ich odstránenie. Dokonca tajne ich považuje za dobré nástroje pre dosiahnutie úspechu v tomto svete. Uvažovanie nad týmito poučením svätého Marka Asketika nám preto môže odhaliť veľmi veľa o stave nášho duchovného života.